Bratislavčanom už nestačí opraviť fontánu, či pred voľbami ohurovať nesplniteľnými megalomanskými plánmi, ako napríklad Plato Staromestská, čo bol v skutočnosti iba lacný predvolebný trik. Stačí otvoriť knihu Plán Bratislava a nájdeme tam množstvo nesplnených a nesplniteľných sľubov či vízií. Ja však prichádzam s realistickými plánmi, ktoré sú založené na dobrom finančnom zdraví Bratislavy. Najprv musíme Bratislavu nasmerovať správnym ekonomickým smerom a až následne budeme investovať do dôležitých projektov. Medzi nimi sú veľké strategické projekty, ale aj malé zlepšenia, ktoré spríjemnia každodenný život obyvateľom nášho mesta. Opravíme námestie SMP a Kamenné námestie a premeníme ich na výkladnú skriňu Bratislavy. Kompletne zrekonštruujeme chátrajúce divadlo Pavla Orsaga Hviezdoslava. Vrátime na Dunaj legendárnu loď Propeller. Kompletne zrekonštruujeme sad Janka Kráľa. Postavíme novú, modernú atletickú a gymnastickú halu. Dokončíme projekty, ktoré síce začal, no nedokázal dotiahnuť do konca pán Valo, napríklad kúpelek Rösling či rekonštrukciu zoologickej záhrady. Presunieme cyklotrasu na Vajanského bližšie k Dunaju a obnovíme 2 jazdné pruhy v každom smere. Hlavná stanica je jazda najväčšou výzvou. Urobím maximum preto, aby sa počas prvého funkčného obdobia posunula zásadná rekonštrukcia hlavnej vlakovej stanice do realizačnej fázy. Budem lobovať za to, aby sa stala strategickou investíciou, čo umožní získať výhodné financovanie. Za jeden stôl posadím železnice, Bratislavský kraj, ministerstvo dopravy, aj majiteľov dotknutých pozemkov a budem hnacím motorom projektu kompletnej rekonštrukcie stanice. Nezabudneme ani na rekonštrukciu Račianskej radiály a výstavbu nových električkových tratí. Zároveň začneme s budovaním záchytných parkovísk a parkovacích domov. Moja vízia je, aby sa Bratislava stala mestom, kde sa žije pohodlne a bezpečne, kde samospráva komunikuje so svojimi obyvateľmi, počúva ich a rieši ich potreby. Mestom, ktoré využíva technológie 21. storočia, ktoré nepodlieha developerským záujmom na úkor životného prostredia a kde kvety v kochlíkoch nebudú zakrývať skutočné problémy mesta, podobne ako karafiaty na mítingoch s babkami demokratkami. Nie megalomanským a nerealizovateľným plánom, áno, kvalitným, zmysluplným a kľudne niekedy aj menším projektom, ktoré zlepšia život Bratislavčanov.